Dobrý deň, moje meno je Lenka Flešárová a dnes sa nachádzame na ulici Letnej v Stropkove. A tento dom za mnou stojí určite za vašu pozornosť. Prečo? Poďte sa so mnou pozrieť a uvidíte sami. Rodinný dom na ulici Letnej v Stropkove stojí na 12-árovom pozemku a ponúka veľmi zaujímavú dispozíciu. Už pri vstupe do domu vás privíta príjemná chodba s vešiakovou stenou a komodou, ktorá vedie do priestrannej haly. Prízemie doplňa izba vhodná ako detská či hosťovská. Hneď vedľa sa nachádza kúpeľňa so sprchovacím kútom a toaletou a nechýba ani praktická špajza. Vyvýšená časť domu ponúka ďalšie izby. Kúpeľňu s vaňou a práčkou, detskú izbu a spálňu so vstávanou skriňou. Pre príjemné bývanie je dom čiastočne klimatizovaný. Spodná časť domu poskytuje praktické miestnosti ako je letná kuchyňa, technická miestnosť s plynovým kotlom značky Vaillant, práčovňa, sušiareň aj špajza. Srdcom domu je prízemie, kde sa prirodzene prepája kuchyňa, jedálenská časť a obývacia izba. Priestor doplňa kuchynská linka so zabudovanou rúrou, mikrovlnkou, umývačkou v riadu. Jedálenský stôl so stoličkami vytvára priestor pre spoločné chvíle. Dostatočné miesto na oddych ponúka aj obývacia časť, ktorej dominantou je kachuľový pec. Veľkým bonusom tejto nehnuteľnosti je zastrešená terasa prístupná z kuchyne, ktorá vytvára ideálne miesto na oddych počas celého roka. Nájdete tu kuchynskú časť, grill, pohodlné sedenie, televízor, výrivku, aj priestor na relax pri káve či večerné posedenia s priateľmi. Z terasy sa plynulo prechádza do záhrady s bazénom a oddychovou zónou. Na pozemku sa nachádza aj záhradný domček na náradie a praktická kôlňa pre domáceho kutila. V záhrade sú vysadené mladé ovocné stromy. Dom má integrovanú garáž s prístupom priamo z domu aj samostatným vstupom zvonku. Je vybavená elektrickým ovládaním brány. Dom má sedlovú strechu so zateplením a pôsobí veľmi príjemne a harmonicky. Predáva sa so zariadením, takže sa stačí len nasťahovať. Výhody: priestranný 12-árový pozemok, zaujímavá a praktická dispozícia, zastrešená terasa, výrivka a bazén, garáž, zariadený.